Tento program porovnáva písmená v reťazci z obidvoch koncov a posúva sa smerom do stredu. Palindrom sa číta rovnako zozadu alebo odpredu, čiže ak sa niektoré písmená nezhodujú, tak reťazec nie je palindrom. Ak sa všetky písmená zhodujú, reťazec sa považuje za palindrom. Program zahŕňa potrebné hlavičkové súbory studio.h, string.h a ctype.h, ktoré poskytujú štandardné funkcie na manipuláciu s reťazcami a prácu s písmenami. Taktiež definuje makro pre maximálnu dĺžku reťazca. Začína definícia hlavnej funkcie main, ktorá je vstupným bodom programu. Deklarujú sa premenné pre reťazec, dĺžku reťazca dĺžka, index na začiatok start index a premenná je palindrom pre označenie, či je reťazec palindrom. Program vyzve používateľa, aby zadal reťazec. Používa sa funkcia fgets, ktorá číta reťazec zo štandardného vstupu a ukladá ho do pola reťazec. Zistí sa dĺžka zadaného reťazca a kontroluje sa, či sa na konci reťazca nenachádza znak nového riadka. Ak áno, tento znak sa nahradí koncovým znakom reťazca a dĺžka sa zníži o 1. Start index sa inicializuje na hodnotu 0, čo je počiatočná pozícia pre kontrolu reťazca. Program používa cyklus while, ktorý prechádza cez reťazec od začiatku a od konca smerom do stredu. V každom kroku porovnáva písmená na obidvoch koncoch reťazca. Ak sa nezhodujú, označí sa, že reťazec nie je palindrom a cyklus sa preruší. Na základe hodnoty premenej sa vypíše správa o tom, či je reťazec palindrom alebo nie. Ak má premenná hodnotu 1, tak sa vypíše, že reťazec je palindrom. Ak má premenná hodnotu 0, vypíše sa, že reťazec nie je palindrom. Program končí s návratovou hodnotou 0, čo indikuje úspešné vykonanie programu.